Vyštudovala Vysokú školu muzických umení, dlhé roky bola tvárou paneláku a poslednú dobu hodnotí výkony ostatných a zasadá do porodcovského kresla. O veku ženy sa síce hovoriť nemá, no ona na ten svoj rozhodne nevyzerá. Možno nám dnes aj prezradiť, čo je jej receptom a ako sa udržiava fit. V štúdiu vítam úspešnú a krásnu herečku Dianu Mórovú. Tak ahoj, vítaj u nás. Ahoj, ďakujem pekne. Kým teda možno nám niečo prezradiš, tak ty máš toho pôsobenia teda dosť veľa. Talentová show, divadlo, seriály, prešla si tanečnou show, všetko možné, tak čo možno pre teba bolo ten top, alebo čo sa tebe prvé vynorí, keď poviem, že všetkým si prešla? Vieš čo, no tak hlavne, že máš skúsenosti a človek to cíti aj na sebe a teším sa, že som mohla mať tieto skúsenosti a tieto zážitky, či v tanečnej show, či v seriáloch so svojimi kolegami. Samozrejme v divadle je absolútne fantastický tréning a každodenný ako taká dobíjacia stanica, vieš, s tými divákmi. A potom samozrejme aj súťaž, ktorá napríklad bol, ako je napríklad talent, do ktorej som vôbec nechcela ísť a dlho ma presviečali, aby som tam išla, lebo ja som sa tam vôbec nevidela, ani som si nevedela predstaviť samu seba, že niekoho hodnotím a oni na základe mojich skúseností povedali, že ty sa nám tam hodíš a ty si taká kritická, no tak poď medzi nás. No tak, ale to bolo po dlhých úvahách, tak som išla potom, inéž prvý talent to bolo v 2015, maj trošku tak, že ale ty si fakt kritická, ja viem, tak ste chceli, aby som bola kritická, tak som kritická. No ale aj tam som sa naučila, ako povedať kritiku, lebo nie je dobré niekedy povedať, ako sa hovorí na prvú kritiku, ale tú kritiku konštruktívne. Aj tak, ale musíš ju povedať tak, aby si nikoho neurazila. Mm-hmm. Dokonca, aby si ho podporila, alebo aby si mu ukázala, že môže na sebe ďalej pracovať, akože taký nový smer, že proste kritika, ktorá ťa vlastne pozdvihne. To je veľmi ťažké. No, aj tá druhá strana musí pochopiť, lebo niekedy, keď tam prídu takí pomalší, tak ono možno ani nepochopia, že v podstate im hovoríš nie a budú pokračovať. Viacerí nepochopia, ale tak musíš im to ešte viacej inak ešte povedať, možno po lopate, ale to je na tomto úžasné, ako študuješ vlastne aj tam tých ľudí, ako sa, ako dokážeš s nimi rozprávať a ako rôzne typy musíš osloviť a samozrejme ako psychológ vedieť, že čo je na nich dobre, že za tú chvíľku musíš vycítiť z toho človeka, že aby sa tam čo nerozplakal, aby nebol drzý, ale stalo sa na jednej ruke, spočítam, že prišli tam naozaj ľudia, ktorí ani nás nepočúvali a aj boli drzí a aj nám vynadali a bolo nepríjemné situácie, takže ale aj to je skúsenosť, ale musím povedať, že povedať kritiku som sa naučila teda asi tam, že aj to človek sa musí naučiť vedieť povedať. A čo ty a kritika, ty príjmeš, keď je niekto kritický voči tvojej osobe, alebo aký si ty typ človeka? Vieš čo, ja som rada, že s mojimi kolegami si vieme povedať, aj mne vedia povedať, nie vždy to každý pochopí a chce počuť, že počujeme, keď sme spolu hrali, vieš, ty si tam viacej kričala, bolo by fajn, keby si nekričala až tak a nechala ma dopovedať nejakú repliku. Nie každý kolega to chce počuť, ale ja napríklad s Tomášom Maštalírom, Jankom Koleníkom, Milankom Odríkom aj s herečkami, či to je Kamila Magalová, Zdenka Studenková, s ktorými hrám, si vieme povedať tieto veci, oni mi vedia povedať a teším sa, že vidím, že to akceptujem, urobím to a prídu niekedy za mnou povedia, že ždiky. A to je také úžasné, vieš, že proste tá kolegialita je na javisku alebo pred kamerami, že si vieme povedať, že toto je dobré, že počkaj, alebo že nezabí ten vtip, dokončí tú vetu, alebo nezabí mi for, že vieme si to povedať. Mm-hmm. Teda ja, a ja to myslím, že viem. Myslím si, že v tomto môžem povedať, že viem to spracovať v sebe. Tak to je to profesionálne hľadisko a pracovné. A čo v osobnom živote, keď ti niekto povie na nejaké tvoje, poviem, negatívne stránky, tam to vezmeš tiež tak hravo? A vieš čo, našťastie iba syn ma môže kritizovať, už dlho nemám partnera. Takže... Ale kamaráti, rodičia, hoci kto tak. Ale ja neviem, čo myslíš. Áno, moja mama mi často hovorí, lebo ja tu som trošku naličená, hej, ale ja sa neličím, akože v súkromnom živote, keď bežne chodím po ulici, tak vždy mi povieš, trošku sa nalič, jak to vyzeráš. Naozaj? Áno, jasné. Alebo mi proste povie, že mám strašne roztrhané, jak môžem takto chodiť ako žena. Aj moja mama mi napríklad povie, že ktorá bude mať tento rok teraz v novembri 99 rokov, ona mi povie normálne, že videla talenta, že ako sa tam smejem a že trošku by som sa mohla kultivovať. To je ako, že tu kritiku, ježiš, ja mám strašne veľa kritiky z rodiny a ja tak iba, dobre. Čiže jedným uchom a druhým od. No, už som sa to tak naučila. A povedz nám najprv, možno teraz, keď ešte možno sa k talentu vrátime, ako viedla cesta tvoja vlastne teba k herectvu, čo ťa
primelo ísť k tomu na VŠMU? Prečo nechcem herečka? Ďakujem, nechcem sa opakovať, ale poviem to veľmi stručne, ja som nechcela byť herečka, chcela som byť pani doktorka, ale nemala som na to známky, no ale zrazu bola som na diskotéke a zrazu tam ma videla Ninka Zemanová, ktorá vlastne pôsobila ako členka Novej scény, speváčka, herečka, a ona otvárala si svoj vlastne taký krúžok muzikálový, chcela založiť s deťmi, ktoré sú veľmi talentované, a pozbierala ich vlastne na takých diskotékach. A ona ma vlastne oslovila a na základe nej ona mi povedala v 15, že ty si nejaká šikovná, mala by si na herectvo, keď skončíš gymnázium. Metodová som chodila. A ja hovorím, čo, to sa študuje? To bola moja odpoveď. A potom, keď som išla na Vysokú školu muzických umení, predo mnou išiel ročník Rasťo Rogel, alebo on bol tiež v Bielom divadle, už teda nepôsobí v žiadnom divadle, a Rasťo som išla teda podporiť na tú Vysokú školu muzických umení. A ja keď som zbadala tú budovu a všetkých tých hercov, Emila Horváta, Martina Hubu, pána Jamricha, pani Vašariovú, proste všetci, čo tam boli vlastne v tej porote. Ja som videla, vieš, oni boli vtedy, keď ja som ich videla, oni mali 50. To boli najkrajší vtedy, to boli chlapi. A ja keď som ich tam všetkých zbadala, ja hovorím, oh, sem chcem ísť. Ja, čo tam, akože, čo budem študovať? Ale proste ma zaujala tá škola, to energiou a tými chlapmi a tými profesormi a tým všetkým. A ja vrem, to má takú atmosféru. Tak hneď som sa tam vlastne prihlásila na ďalší rok. No a samozrejme, že ma vzali. A prepáč, dovtedy si už neprišla do kontaktu s nejakým, poviem, divadlom, že si vo voľnočase alebo na gymnáziu niekde začala seba učiť, trénovať v tomto smere? Nie, my sme amatérske nejaké divadlo. Áno, Násta Nina Zemanová veľmi tak chránila. Občas sme robili nejaké, že do TKM, to bolo také vysielanie pre mládež, tam sme akože tancovali, ale z toho divadla sme vždy urobili ukážky a proste v nejakom, možno v nejakom programe pani Grube robe sme niečo vystupovali, alebo sme chodili na Triangle, sme chodili ako taničničky, keď tam bola Marika Gombitová, vieš, tancovať, to ma strašne bavilo, lebo sme si aj zarobili nejaké tie 50 korún, takže to ma bavilo. A vlastne, keď som videla tie kamery, je to všetko tak, ma to tak naozaj, že je, toto je také, ako keby som to poznala, vieš, také domovské. Tak si hovorím, že ono to tak pocítiš, že tu som doma. Ale aj keď som prišla do nemocnice, si hovorím, aj toto ma baví. Vieš, také dve polia, ale nakoniec vyhralo vlastne to pole tej zábavy a tých kamier. A keby si bola v tom druhom poli, aký smer v ňom by ťa ešte hlbšie lákal? Ktoré to bolo oddelenie alebo časť nemocnice? Čo ti bolo blízka, alebo v akej vede si sa tam videla ako doktorka? A vieš čo, bola som aj pri operácii môjho kamaráta, priateľa, a tam asi na tej sále ma to tak veľmi... netvrdím, že sa rada dívam do tela, ale vedela som, že aj tu by som sa nejak uplatnila. Či nebola by som možno priamo doktorka, že by som operovala, ale buď inštrumentátorka, ktorá podáva tie... Proste byť v nemocnici, a tam som sa cítila, že som ako keby doma. Lebo teraz, keďže môj brat vlastne má druhú ženu a ona rodila, tak ja som bola pri pôrode. Proste chcela som si to, keď som ja svoj nemohla si užiť, tak som, užiť, vidieť, tak som chcela byť pri tom pôrode a všetko som videla, ako sa tam šije a všetko. A úplne som s prehľadom... No teraz sa to fascinuje v podstate. Že áno, že s prehľadom som to tam dala, pomáhala som, že ma to zaujalo, ako... Nie, že vedecky, dalo by sa povedať, tak si hovorím, že aj tu by som sa uplatila, že nie je mi to ako nepríjemné, že viem pomôcť. Aj počas pandémie som pomáhala mojej kamarátke vlastne, to som chcela povedať, na pediatrii, na Kramároch. A tiež som sa tam cítila ako ryba vo vode, že ma to baví. Tak vidíš, ešte v podstate aj tak si sa... Človek nikdy nevie, ešte môže ešte... Že si to úplne neutiala. Ale poďme teda k tomuto herectvu. Využila si niekedy v svojom osobnom živote tento svoj talent? Poviem, že si niekedy policajtov prehovorila vďaka tomu, alebo takto herečka na chlapov, tak nám povedz nejakú príhodu, alebo kedy, kde. Ja si myslím, že každá žena to určite vyskúšala, každá má svoj šarm. Tak samozrejme, keď ideš rýchlo, tak... zrazu na tom tachometri nemáš 50, ale máš tam 80 rýchlosťou kilometrov, ideš za hodinu. A ma zastavili policajti, že som išla rýchlo. A ja som im povedala, že ale
ja som išla z kopca a ja nebudem predsa brzdiť, že ak si ledva by to auto píska, tak akože, no proste takéto si vymýšľa, že ideš z kopca alebo čo. A potom oni samozrejme, že vy ste si herečka, že vy takto hráte aj na nás a tak. Ja viem, ale prosím vás chlapi, veď každá žena hrá, či vaša alebo čo. Tak proste ideš, ale keď vidím, že sú proste policajti, ktorí sú veľmi prísni, tak niekedy je lepšie povedať nič. Si to všimni, keď nepovieš nič, tak oni majú zrazu problém. Si tak ticho, sklonená hlava a niekedy si hovorím, že to je väčší, ako akože mlčať je väčšie zlato, pretože majú pocit, že majú moc, že ťa tak vykarhali, ti povedali čo a potom tak, keď ti nič neodpovedáš, tak nejak ti prepáčia tú pokutu. Ale jak začneš s nimi štebotať, tak to ti neprepáčia. To som normálne pochopila, že musíš byť skromná, musíš byť ticho a vtedy ti nedajú pokutu. Dievčatá, takže dobrá takto. Rada, ktorú tak. Sme dneska zistili. Takže toto je podľa mňa, to som ocenila pri svojich týchto pokutách, ale naozaj veľakrát ma nezastavili, čiže naozaj nemám, že by som veľakrát sa mi to stalo, môžem to spočítať na jednej ruke, takže ja som naozaj vzorný vodič, ale všimla som si aj pri tých zastaveniach, že je lepšie mlčať, fakt. A všeobecne iný typ zažitkov, že nie teda policajti a doprava, myslíme také, že využiješ v podstate, že sa rozplačeš na povel niekde, alebo takto v osobnom živote. Či si to herectvo, nie možno teraz posledný dobu, ale niekedy takto využívala, že si to jednoducho mala v niečom ľahšie, že si vieš čo, možno sa mi to stalo, neviem si to teraz takto vybaviť, ale musím povedať, že niekedy pri ťažkých prípadoch, napríklad aj keď môj brat bol v nemocnici alebo čo, že tak vedie, že proste som herečka, ale ja som zase ten typ, že ja to nerada dávam, že idem z toho ťažiť, vieš? A práve, že som skromnejšia, no naozaj som skromnejšia, ja som v tak ústraní a viem, že to niekedy viacej pôsobí, ako keď ideš niečo, ako vybaviť a že ja som tu a neviem čo. Myslím si, že to na ľudí viacej pôsobí a radšej im donesem nejaké dary alebo inak vybavujem, keď naozaj niečo chcem, tak nevybavujem to cez svoju tvár, ale cez úplne niečo iné, že ich prekvapím nejakým darom alebo prispejem, alebo niečo urobím a viac si toho človeka zaskočíš, ako keď príde, že ja som tu a teraz sa všetci zo mňa. To nie. Myslím, že to nefunguje, lebo v dnešnej dobe už tie hodnoty sú ináč postavené a podľa mňa viacej ľudí prekvapíš, keď doneseš, to ja každého učím, aj môjho syna, keď idem na návštevu, hoci komu, aj tvojim kamarátom, tak mamičke, ktorá nás tam hostí, donesieme buď kvietok, alebo bombonier. Proste, že keď ideme na návštevu, on už vie, že mami, kúpila si čokoládu, že učím ho, aby keď ideš aj k niekomu, že donesieš niečo, aby si tých ľudí prekvapila. Hovoríš o hodnotách, tak aké sú tvoje hodnoty? Na čom staviaš ty svoj život? Vieš čo, staviam na tom, že máte okolo seba úžasných priateľov, na ktorých sa môžeš naozaj že spoľahnúť. Môžeš im dôverovať. Že máš ľudí, kedykoľvek im môžeš zatelefonovať a pomôžu ti. Nezištne, samozrejme. To je veľmi dôležité. Mať aj rôznych kamarátov v rôznych odvetviach. Lebo v našom odvetví to je akože veľmi ťažké mať úžasných aj kolegov. Tak aké je to iné odvetvie napríklad? Napríklad. Okrem doktorov, možno máš aj u doktorov. Právnikov, aj predavačky v obchodnom reťazci, maskérky, kostymérky, šičky, krajčírky. Je strašne veľa takých a naozaj v takých rôznych odvetviach mať také kamarátky, ktoré kedykoľvek ti pomôžu alebo sa rozprávať. A to je zvláštne, že v obchode s tými predavačkami, keď sa rozprávam, tak nepýta sa čo ako, ale aj sa samozrejme teraz je naozaj aktuálna choroba COVID a tak ďalej, že ako sa k tomu staviať. A že sa tak porozprávame, že čo je dobré k jedlu a tak ďalej. Takže a to ma baví, že mať proste takýchto známych aj priateľov v tých rôznych odvetviach. Ako na teba možno práve tie iné odvetvia alebo ľudia reagujú, že boja sa ťa tým, že si vyzeráš taká dominantná alebo kritická, alebo veľakrát ako tvár napríklad taká rázna, keď sa dostaneme k Ivanke Švehlovej, alebo čo jednoducho si ťa s tým spájajú. Ako vlastne vnímajú ľudia teba? Skôr sa ťa boja? Alebo... Máš pravdu, ale neviem, prečo sa ma boja, ale zase, keď ma spoznajú, tak to v potravinách, keď sa bavíme, alebo na káve s niekým, tak každý si tak zamyslí a povie, a ty si úplne iná. Aj v tom talente, že jedna teraz taká známa bola na štúdiu S 69 vecí lepších než sex a ona je naozaj vo svojom,
málo kedy sa dostane do divadla. Tak sa dostala, veľmi ospevovala to predstavenie, že sa tak naozaj uvoľnila, ale že náhodou zaplá ten talent a že teda keby ma nepoznala, si povedala, že teda čo tam tá bláznivá sedí, že jak sa tam smejem a toto. A potom pochopila, že asi to je moja práca. Ja, že áno. To bolo milé. A teraz, keď sa ja dostanem, lebo mi hneď napadla prvá otázka, je 60 vecí lepších než sex hrať. Čo je podľa teba lepšie ako sex? Čo máš rada, takže fakt je to tvoje top? No napríklad je tam taká, čo to tam vymenúvávame, tak napríklad je, že sama v cudzom meste. Si predstav, že kúpiš sa letenku, ja som napríklad išla tak na Sri Lanku a prišla som do toho domu, kde ma teda liečili. A keď som otvorila tú bránu a tam bola vlastne pláž, si predstav pláž, pozrieš sa takto, kilometr, 2 kilometre. Nikde nikto, biela pláž. Ja som sa mnou rozplakala. Že tam nikto nebol. Vieš si predstaviť, že je miesto, že len ty si tam? Nie, však ako na pustom ostrove. To je taký endorfín do tela dostaneš, také niečo, že ty si zaslúžiš na tomto kuse zeme, alebo na tejto planete, že byť ako nejaká kráľovna, že si niekde, že úplne sama. A že ti to ako keby patrí. A teraz tá krásna pláž. To je niečo tak úžasné. Vieš, to je tak niečo, tak ťa to nabije, že to je neopísateľné. Napríklad, hej? To mi teraz, vidíš, napríklad, čo ti evokoval, že to mi napríklad tak rýchlo prišlo do hlavy. No, presne táto pláž. To je úžasné. Dobre, napríklad hráte potom ďalšie komédia Chaos. Áno. Tam, keď som si pozerala, aké je obsadenie, tak sú tam teda 3 postavy. A ja som si hneď povedala, že teda podľa mňa, keby som mala len tak tipnúť, kým som pozerala, ktorá z vás hrá ktorú, že si ty tá Ema. Tak nám približ teda, že o čom je to predstavenie a možno len v skratkosti tú Emu. Vieš čo, to predstavenie o tom, že proste ja tam mám sestru, ktorú hrá Monika Hilmerová a našu kamarátku hrá Tanička Palhofová. A to je vlastne o troch kamarátkach, ktorá každá má svoj život, hektický život, chaosový život, že aj keď sa zdá normálny, ale vždy v našom živote je nejaký chaos. Niekedy príde obdobie, keď nič nestíhaš, nedarí sa ti, si chorá, neviem čo. No a tieto tri kamarátky vždy v tých veľmi kritických situáciách si vlastne pomôžu. A to je to dôležité vlastne v tom chaose, že napriek rôznemu životu si viete pomôcť, keď sú tri veľmi silné kamarátky, pojitka, že dôležité je, že mať tých kamarátov známych pri sebe, na ktorých sa môžeš spoľahnúť. A to sú, môže to byť aj sestra, kamarátka, môže to byť spolužiačka bývalá, alebo sesternica. Proste ja mám aj tiež takto sesternicu, jednu z mojich najlepších kamarátok, hej, napríklad, že patrí do môjho života, že sme si povedali, že keď náhodou nám všetci muži odídu, že a budeme staré, že si pomôžeme. A to je presne aj ten chaos. A chaos je vtipný v tom, že ako sa vysporiadúvame so svojimi mužmi, čo je na tom zaujímavé. Vieme si vynadať, ale vieme si aj pomôcť. To idem povedať k tým mužom. Ty neviem, či jediná teda, ale ty si načapala v tom predstavení teda svojho partnera, manžela s milenkou. Áno. Tak ako by si reagovala na toto v reálnom živote? Lebo v chaose to asi teda pojmete tak, poviem vtipne, alebo nadhľadom nejako na to. Neviem si predstaviť, nezažila som to, ale jedno som vždy povedala svojim partnerom, že ak chlapom, ak chcete podvádzať, tak robte to, prosím vás, tak, aby som na to neprišla. Podľa mňa každé žene to ublíži. Vieš, že proste môžeš s tým žiť, ale ako keby každý má ten vrub. A ja hovorím, tak keď to chceš urobiť, to je v tých 69 vecí, na to musíš mať strašne veľa odvahy a pevné nervy, ako hovorím v tej hre, aby si sa pustila do ako neveri. Musíš byť akože taký fiškúl, aby naozaj na to nikto neprišiel. A ak mám na to prísť, tak potom si slabý a potom nemôžem s tebou ďalej akože zdieľať život. Vieš, akože aj o tom to je, že vlastne, keď už akože tí ľudia podvádzajú, asi niečo není v poriadku. Ale ja si myslím, že tí ľudia to tak navzájom si aj v tom živote to akože vycítia. To vycítia. Ale keď prídu na to, lebo vieš, žijeme len raz a nepokazme si ten život, keď ho žijeme teraz, že sa budeme trápiť. Tak možno naša cesta skončila, tak treba ísť ďalej. Možno stretnem lepšieho partnera. A dokázala by si odpustiť niečo takéto, ako je nevera? Vieš čo, a prečo nie? Podľa toho, ako by sa ten muž zachoval, aké by to bolo, možno keby to bolo iba raz, alebo čože. Ale vieš čo, keď sme mladí, nevieme tak odpúšťať, ako keď sme starší. Máš pocit aj na sebe, že tak vidíš napríklad, že teraz si sa niečomu naučila? Som taká pokojnejšia, som taká, že nie, že by mi to bolo jedno, ale už som taká,
taká... dospelejšia. Áno, poľavujem, áno. Ani na svojho syna toľko nevrieskam, ako keď som bola akože mladšia, že som taká, ako keby som sa zjemnila, vieš, že... A čo by si napríklad v živote nikdy neodpustila? Sú nejaké práve také hodnoty, alebo klamstvo, alebo niečo, čo ťa natoľko zamrzí, že jednoducho toto neprejde? Asi podvod. Nie ako zo ženou, ale nejaký veľký podvod, klamstvo, ktoré je neodpustiteľné. Vieš, to asi to nepatrí ani nejakému mužnému, k mužskému nejakému egu alebo nejakému testosterónovi chlapovi, ktorý je gentleman, že by oklamal ženu. To sa nepatrí. Často spomíname chlapa, teda toho tvojho syna. Ja keď som sa teda pripravovala a pozrela, tak reku, ja sa ťa opýtam, že ja keď hrávaš večer, kto s ním je, lenže ja som si uvedomila, on už má 15 rokov teraz, je to správne, že ako to strašne rýchlo beží, lebo keď som ja evidovala naposledy, tak to bol malý kvít do 3-5 ročkov. Tak a ako, teraz, no. Ako trávite teda spolučas s takýmto tínedžerom, ako ťa on teda, keď vraví, že on ťa jediný môže kritizovať ako chlap, tak aký máte spolu vzťah? Vieš čo, ja ho do divadla veľa ani teraz sa nenosím, ale už aj vydrží samozrejme doma, len tiež, keď je sám tínedžer, to musíš dávať pozor. A tým dobre, že bola aj tá pandémia, lebo boli sme veľmi často spolu, teda každý deň. A ja mám pocit, že on, aj keď prišiel do školy, tak tie učiteľky, že preba, ten Kvido ako dospel. A to je pravda. On zrazu, keď mal ten kľud doma a že bol so mnou, tak on mám pocit, že tak viacej vyrástol a tak dospel. Lebo vieš, tie deti nemajú stres, tú školu sú len s mamičkou, tak oni zrazu tak nejak, aj ten vývin toho dieťaťa je iný. A myslím si, že bol aj rád. Samozrejme, tie deti mu chýbali, ale bol rád, že bol so mnou. Lebo predtým, vieš to, každý večer si niekde preč, hráš. Predsa to naše povolanie je také, no... A čo jeho ťaha, láka? Aký smer? Zábavný priemysel? Úplne niečo iné? Vieš čo, nie je to také špecifické. Chodí na tenis, sám si to vybral. Chodí na bicie. Myslím si, že má rád hudbu, vtipy. Je taký vtipálek, ale nie ešte tak presne formovaný, že kam by som ešte išiel. Vieš čo, u chlapcov, prosím ťa, u chlapcov to trvá, ty kým sa vyformujú. A hlavne, že niečo má, že čo ho baví. No, lebo ja keď vidím teraz presne, tak keď vidím 15-ročné dievčatá, tak tie už vedia, čo chcú. Tie sú také, ako by som to povedala, veľmi vyspelé. A keď vidíš 15-ročných chlapcov, to ešte, že to si musíš ešte počkať, to je ešte, to je niekde tam pri 11 rokoch, to ešte, to, oni sú tak trošku pozadu, ale v dobrom, vieš. Áno, áno. Niekedy sa povie, že chlapi sú do smrti deti. No! Ale tak, ty si v jeho veku už robila určite gymnastiku, koľko si sa aj ty venovala, lebo ty si teda to sa možno, teda keď povieme aj tie nejaké tipy, triky na tvojej postave odrazilo, že vyzeráš tak výborne stále. Gymnastike si sa venovala dlhé roky, vidíš, prečo neviedla sem možno cesta, že na profesionálnu úroveň, len tomu, do športu? Vieš čo, pretože v čase komunizmu proste prišla pani, videla, že som rozcvičená, lebo ja som ako už v jasličkách sme chodili na balet a tak a proste asi som mala nejakú dispozíciu a v tom čase sa museli proste konať a organizovať a vytvárať proste krúžky gymnastické, basketbalové a tak ďalej. A prišla pani a v socializme a povedali, ty budeš chodiť na gymnastiku, no a teraz ona urobila taký rešerš a videla, že som tak budeš chodiť na gymnastiku. Ja som donesla domov iba šek, naše, že dobre. A začala som chodiť na gymnastiku a ono ma to vlastne bavilo a chvála Bohu. Lebo tá pani, bola potom naša trenérka, dostala som sa do prvej výkonnostnej triedy, to sa hovorí, ja som chodila aj na medzinárodné preteky. Pretože ty to na vysokej úrovni viedla. No, jasné. No, lebo proste sa asi mi darilo sa nám. A chodila som na to je Rapid, ale na Inter sme chodili akože cvičiť, to je vlastne teraz tam pri Kuchajde, vlastne tam už je to všetko úplne iné. A tam sme cvičili vrcholovo naozaj a ja ďakujem, že vôbec prišla tá pani, vieš, to ten osud. Že čo sa a že moji rodičia povedali, áno, bude chodiť. Lebo mohli povedať, nie. Ale tak, lebo ja som každý deň chodila na gymnastiku po škole, strednej, základnej, každý deň som chodila na gymnastiku. A to hovorím, aj keď som chodila na to krasokorčulovanie, keď každý deň sa niečomu venuješ 2-3 hodiny na koniec, tak máš výsledky. Sú tie výsledky, vieš. Ale dnešné, podľa mňa, matky robia aj chybu, že dávajú dieťa na klavír, na nemčinu, na hádzanú, proste máš 4 krúžky. Nie.
ty musíš to dieťa dať na jeden a poriadny. Aby, teda aby naozaj... bol byť v tom dobrý, tak myslíš. Uh-huh. A je zaujímavé, že ty si bola dobrá v tom práve, že ja som napríklad nevedela, že ťa ako by tam zadelili. To je na tomto zaujímavé, že aj ťa to bavilo a aj si v tom dokázala byť ešte aj dobrá. Uh-huh. Osud, ja som predtým chodila na ten balet a jak prišla tá pani, ja si to pamätám, tak oni skúšali, hej, že uh-huh. čo vieme, a ona povedala, dobre, túto si zoberem a my sme doniesli, si pamätám, domov iba šek, uh-huh. moja mama mi to hovorila a začala som proste chodiť na gymnastiku. Uh-huh. A čo teraz možno, ako sa venuješ vo voľnom čase svojmu telu, lebo stále vravím už, ako som aj na začiatku povedala, vyzeráš fit a zdravo, sviežo, trávuješ sa nejako špeciálne, čo no, by sa poručila vzhľadom... ženám. Ako vyzerá teda tak stále dobre? No vzhľadom na to, že máš také ťažké predstavenia a napríklad 2 hodiny, keď strašne veľa rozprávaš a chodíš, tak ono si to vyžaduje, aby si mala nejakú kondičku. Takže ja určite chodím nie moc pravidelne, ale chodím napríklad do Horského parku, keď je dobre počasie. Vždy si urobím 3 kilometre, niečo si zacvičím, pozdrav slnku, alebo proste si zacvičím iné cviky v inom období, silové, alebo len relaxačné, ale musíš sa udržiavať, pretože by som to, ako sa hovorí, nedala. A musíš si udržiavať aj váhu. Samozrejme, je to jedlo, nie je sladké, alebo len dobré veci. A niekedy samozrejme poľavíš, ale potom zase sa musíš do toho dostať, lebo by som to neudýchala, neuhrala. A samozrejme tá práca ma drží v tom takom akože aktívnej životosprave aj tele, pretože a ja si ešte sama aj pred sebou hovorím, nechce sa mi zostať alebo stať sa takou tetou, vieš. A vidím to na našich vlastne kolegyňach herečkách, či to je Zdenka Studenková, ktorá má obdivuhodnú postavu, energiu, aj vek, aj Kamila Magalová, aj pani Vašariová, veď tá bude mať vlastne budúci rok 80, oni hrajú, ako keby mali 50, vieš, to je úžasné, takže mám veľké vzory a veľa síl, ešte sa tak akože sa snažím udržiavať, no, čo ti poviem. Aj ty si určite vzorom pre mnohých, tak na záver možno povedz, kde ťa nájdu, na čom pracuješ, vieme, že sa nejaké ultimátum črta, tak ak by si na záver chcela niečo prezradiť. Ultimátum, áno, je to taký kriminálny seriál, ktorý vlastne robil Michal Kováč, režisér. Neviem, kedy sa to vlastne dostane do televíznych obrazoviek, ale určite to bude taká kriminálka, veľmi zaujímavá. Hrajú tam aj českí herci a je to taká československá produkcia. Myslím si, že to bude veľmi zaujímavé, je to filmovo spracované. A čo ešte dodať, no určite sa všeličo iné pripravuje a aj v divadlách samozrejme. A človek, keď mal po tejto pandémii, vieš, také veľké okna, tak ja ani neviem, že ktorý, niekedy si, Ježiš, ktorý, že nám to strašne zobralo z toho času, aj z toho pracovného, že sa zrazu ako keby nevieme, že počkaj, čo, ja som si vždy pamätala podľa premiér a podľa toho, čo som robila, že aký je, vek je, aký teda rok je, čo som zažila, že podľa presne predstavenia a práce. A teraz bola taká fuga, že my sa neviem zorientovať, že si jak v námori, že počkaj, ktorým smerom, že nevieš sa tak rýchlo zorientovať, že čo, počkaj, je už október. A čas strašne rýchlo beží. A ti ďakujem, že si našla čas a prišla do štúdia aj za dnešný rozhovor a všetko dobré. A ja ďakujem teda, že ste si na mňa našli čas a ďakujem za pozvanie. Talentovaná, známa a vyhľadávaná herečka Diana Mórová dnes prijala pozvanie a prezradila napríklad aj to, aký má názor na neveru a či by ju odpustila.